Takže čaute všetci, zdraví vás Danko, vítajte u mojho nového videa a dneska si ideme zahrát Hello Neighbor. Áno, ja vím, že som túto hru už natáčal, ale táto hra má 4 dejstva a minule som natočil iba 2, takže dneska by sme to pravdepodobne mohli dohrať. Takže poďme na to. Yes? Dobre, takže tady máme začátek. Tady si ukážeme náš dům. Tady máme náš apartmán pekný. Tady máme dobrý výhled. Môžeme tady špehovať. Yeah, boy. Musíme sa pobariť asi. Ahoj dom. Aká sme tu. Vysedáme. Takže toto dejstvo 3 je o tém, že dostaneme proste správu. Asi podľa mňa, že neplatíme to proste, že tam bývame. Tak sme sa museli odstěhovat. A toto je náš starý dům. Ten ste mohli vidieť v dejstve 1 a dejstve 2 a Neighborov dům. Ten pekný, že? Aha. Co to je? Nevím, co to mělo znamenat, ale to nevadí. Takže tady si zabereme kľúč. Tak, od našeho domu. A zvoní nám dom. Teda zvoní telefon v domě. Co sa deje? No ale tady máme, keď mimo dejstva, tak tady máme ešte také toto. Takže kto chcete, môžete si s tým QR kódem spraviť to, akože si naskenovať QR kód. Kam? Dobre. Nebudu zdržovať. Ideme zebrať telefón. To je. Tam je zase tá čierna postava. Nevím. Išli sme si zdreamnúť. Wow. To bylo divné.
Ale dom je zase normálny. Ale jak môžete vidieť, tak neighbor si totálne zmenil barák. Určite si vidíte predstaviť, jak tady budeme získať veľké kľúče a všetko. Dobre, ja zaberiem toto jabko. Poprvé, co spravím. Bo tady máme takzvaný núcový východ, alebo vchod. Bo ten je zavretý, takže tam hodím toto jabko na tú páčku. Dobre, už som sa bál, že to netrefím. Takže mu rozbijeme okno. Tak, nevidel nás, to je dobre. Takže lezeme. To si otevřeme a sme hore. Iba musíme ísť sem. Proto, lebo musím sa první dostať na ty koleje. A nespadnúť. Včil sem. Tak sme dobre. Či už nic neriskujem, že spadnem. Proto sem, lebo tady vidíte nad tými dverama měsíc. A niektorí to nepochopili, niektorí aj áno. Že títo dvera sa dajú otvoriť iba cez noc. Tady máme zelený gramofón. A títo dvera, uhádli ste to, áno. Že sa dajú otvoriť iba cez deň. Takže na to mám tú stoličku. Že si to tady takto dám. Možno ne tam. Sem. Aby sa mi nezavreli tí dvera. A ešte jednu vec, kde porád využijeme tento gramofón, je toto. Takže. Tady máme dortičku. A tady môžete vidieť nejaký systém, jak tady strieľajú jablka. A tady sú páčky. A ja ty páčky musím dostať na túto červenú stranu, na pravú. Lebo niekto tam má zelenú na pravej strane. Díky nemu vyrostnú títo planty. A existuje tady aj červený gramofón a ten sa zmenšuje. Ten tady tiež budeme používať. Tak aby sme zabránili tie jabka. Jabka nemajú šancu. Iba musí to byť presne, ináč sa to nepodarí. Dobre. Ja to nechám tu. Tak, nech to tam hraje. Tak a včel to prepneme na pravú stranu. Alebo na červenú proste. Keď to tak máme. Tady ešte vypustíme vodu. Ukážem potom odkát. Tady máme autíčko. To je jakoby ukážka na takého youtubera, ktorý tiež natáčal túto hru. Alebo Hello Neighbor. Tak. Tady máme vláček. A toto... Môžeme ho porád aj vypustiť. Tady máme figurínu. Tak, tu si zabereme. A tady tady proste zapneme ten vlak. Tak. Tak. Ukáž jede. Áno, on nám všetky tí zátarasy zbúra. Dobre, takže máme to, co sme chceli. Prosím, nech tu není Neighbor. Tady v tejto ledničke, tady hore, je karta, ktorú potrebujeme strčiť presne sem. Aj zamrznutá, takže vám ukážem, co mám spraviť. Sem hore sa musím dostať a prepnúť tento generátor. Takže tam sa aj budem musieť dostať. Dobre. Tak zakát nás Neighbor nechytil. Tak spravíme ďalší vec. Tady môžete vidieť bránu. Wow! A ja to preskočím, aby som sa tam dostal. Takže sem na tento stolík, na túto lampičku. A sem. Tak máme to. Tady sú všade obraze. Iba malé. A tento jediný je veľký, ale není to iba taký obraz. Je to špeciálny obraz.
toto zlaté jabko hore, ten obraz je ovládačka od Teo. To dá povedať. Tak, tam sme si otvorili tajnú miestnosť. Tu si otvoríme tú bránu, aby sme to nemuseli prekračovať. Teda preskakovať. Toto je tady všetko zamknuté. Teda tady to je zamknuté, takže skočím sem. Dobre. Včel si asi povíte, že co tady také spravím. No, podlahu ani strop. Takže skočím sem. Dobre. Včel si asi povíte, že co tady také spravím. No, zase zlaté jabko. Toto. Vždycky, keď není co robiť, tak skúšajte zlaté jabka obrazy. Ja sem na túto páčku snažím hodiť tento obraz. Tak. Ste asi nečakali, že sa otevre stena zrovna. Nechcem tú stoličku. Tady nechcem. Tak. Tady môžete vidieť též ty koláčky. A sú tu 4, chýbajú tu 4. No, už iba 3 v podstate, keď sem dám tento, co držím. Akorát, že musela tam byť aj títo figuríny. Jakože každá má svoju. Takže títo stoličky dám preč. A few moments later. Takže túto dám sem. Tak. A dáme jej aj porad ortičku už. Tak. Dobre, týmto si otevrieme túto bránu. To niektorých mohlo napadnúť, si myslím. Tady máme parazol, ten bude užitečný. Na plachtení, aby sme sa nezabili z veľkej výšky. Ten máme žltý kľúč od týchto dverí. Nic, kúpeľka. A tady nás neighbor sleduje s týma kamerama, takže tomu určite vypnu. Nehraje? Ne. Ste mohli čuť aj podľa zvuku. O. To si odemkneme, aby sme nemieli na starost tento kľúč. Ale chcel som tady toto zebrať. Zoberiem si magnet a o táto si pritáhnu ten kľúč. Modrý. Tak. Už sme získali 2 kľúče. Jej. Čakaj, nech mňa. No tak mňa chytel. Nevadí. A ne, toto ešte není deň. To je ráno teprva. Dobre, toto si odemkneme. Tak. A ideme sa podívať sem. Tady vám ukážem, co je. Tady sú, to si dám preč. Aj toto. Tady máme... Tam nic v podstate není. Tady máme takú... To vám ukážem na co to je. Tady to môžete vidieť, neviem či to tam vidíte, ale je tam ďalší postavička. A vidíte tady aj čudelíky bariaké. A tam je kód. Neviem presne aký a podľa toho, jaké čísla tam budú, tak v takém poradí stlačím ty tlačítka. Trúba. Máme červený kľúč. Ten sa tak ťažší získáva. Tak není nic také. Maximálne budík zaujímavý. Rozbijem mu okno. A tady máme prvý krok ke sklepu. Tady máme páčidlo, iba na to mám ten magnet, lebo to pári. Tak, dám ho sem, tady ho ochladím. Tady máme kameru, ten tady nastražil. To úplne nechcem, moc. Tady mám další. Tak. Ó, medvědí pás, tu jsem dlho neviděl. Prekročím to. No tak určite. Toto je deň. Tak
Takže čo pôjdu otvoriť tyto. Tady je ďalší dortička. Si berem. Preč. A proto som vypúšťal tú vodu, lebo za týmato dverama byla proste voda. Tu som vypustil, ináč by nešlo toto otvoriť. Takže to je. Tady máme gitaru. Tu si beru. Ukážu vám, nač je potrebná. A few moments later. Určite vidíte túto miestnosť. A toto. Tento obrázek. A není vám povedomý? Nie je. Takže sú tu všetky veci, ktoré sú na tom obrázku a mám ich dať podľa tohoto obrázku. A vidíte, že tady vede kábel. Ten kábel nám otevře tento generátor, toto. Takže to spravíme podľa toho. 2000 years later. Takže mám to. Som vám to vystrihel, lebo by ste čekali dlho. Tak. Včel sa nám toto otevřelo, táto síťka. Tak, včel som to prepil a včel tá karta sa bude rozmrazovať. Tak. A tento globus, co je za tú mrežu, tak by sme ho museli vypustiť. Lebo ty páčky, kde byli ty planty, tak keď som ich dal na červenú stranu, na pravú, tak títo svetla budú všetky svítiť a otevře sa mi brána. Povedal som to, ako by som to predpovedal, ale... To je asi jedno. Perovčil. Lebo v tento dejstve sú aj minihry na to, aby som získal bariaké schopnosti. A tady získam schopnosť, keď sa skrčím takto, tak budem neviditeľný. Proto ju mám aj tu, lebo sú tu figuríny, ktoré sú jakoby živé a jedna už ide po mne. A keď sa skrčím, jasne, že mňa nevidia, keď som neviditeľný. Takže budem musieť do toho košíka dať 5 vecí. To sú ohárky, táto sladká voda. Zoberiem tie najväčší rárohy pro začiatek. A džús. To je ten najhorší. Dobre, takže včelka tam pôjdeme, už tam není tá minihra. Stáme preč. A tady máme tyto rajčiny. Konečne mi vypadlo slovo. Tak. A včelu si ideme pro ten globus. Ten globus je tu. Áno, vidíte, je to otevřité. Takže máme ho. Ja tam dám asi tú ďalší, teda určite. Sem dám ďalší dortičku. Mission failed. We'll get 'em next time. Tak. Najväčší problém v tejto hry je dávať veci. Proste. Dám to. Tak. A ideme asi na ďalší minihru. Myslím. Dobre, ale nemusel som dávať past. Ne, najprv spravím toto s tým globusem. Takže to preč. Ten globus tam šupnem. A tak je včel je zmrazený. Včel budem musieť rýchlo utekať. Jak môžem, lebo on sa začne pomáhať roztápiať. A to nemôže. Tak. A
toto je presne na ten globus. Tak. Včel tež rýchlo. Jak môžete, utekajte. Tak. Včel úplne hore. Ale tady byla voda. A mohli ste vidieť v dejstve 2, že tá postavička neví plávať. Tak som to musel zamraziť tým globusem. A tady máme ten slávny červený gramofón. 2000 years later. Máme ho. Dobre. Včel budeme, ste dobre uhádali, budeme musieť zase zmenšovať tí rajčiny. Tak. Takže keď sa chcem dostať hore, tak budem potrebovať toto. Takto. Tak, včel si zoberieme maximálne 3 krabice, alebo minimálne. Mám to plné. Tak. Včel na tú trúbku skočím. Tak. A co najďalej, aby som byl co najvyšší. A na ten vlak. Včel sem hore. To si zeveru. Tady máme ten, jak sa to poví, opravovací kľúč. A tady budeme zmenšovať ty rajčiny. A my sme sa dostali úplne hore. Už sa dostávame aj. Trojem zväčšiť, tak. Čo tu? Dobre, už ma to prekrikuje. Takže tady vidíte, že sa točí. A keď sem hodíme nejakú vec, tak to zastavíme, ten proces. A hodím tam... A few moments later. Takže krabica. To to zastavilo, toto ešte budeme potrebovať. Ale hore máme ešte ďalší tu figúry. To točení. Neviem, jak to mám nazvať. Lebo tady ukážu. A few moments later. Dobre, mám to tu. Proto, lebo tady, kde sú tí dvera, tady sa táto točilo. A pricucávalo to tí veci proste bariaké. Akorát, že tady máme aj kľúč a ten potrebujem. Už to ide zebrať. Keby som išiel s tým parazolem, tak mi tam aj ostane. K ďalším inihry. Ďalší. A veľkú zásobu tých krabic. A toto je tá najťažší a zároveň najlepší schopnosť získam. Tak, to som si iba zrýchlil. Keď zazvoní, tak sa prestanú hýbať. Iba pozor, tady je aj učiteľka. A tá sa hýbe aj normálne cez hodinu, proste, však tá sa môže. A všetci mi chytajú a tá učiteľka je strašne rýchla, tak to skúsim zvládnuť bez chytenia. Ale už ne, lebo toto je konec. Aj tak toto video bylo dosť dlhé, takže keď to je konec, tým pádem sa my uvidíme u ďalšieho videa. Čaute, hasta la vista! Práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax.